Počas uplynulého víkendu prilákali bratislavské mestské dni množstvo návštevníkov aj napriek nie veľmi priaznivému počasiu. Do programu jeho 21. ročníka sa zapojilo 14 mestských častí a 15 mestských organizácií. Slávnostné otvorenie zrekonštruovaného parku na Račianskom mýte, ktoré malo byť jeho súčasťou, však mestská časť presunula na májový termín. Magistrát aj naďalej trvá na svojom zámere trasovať novú električkovú trať pred novou budovou Slovenského národného divadla. Ešte v januári mesto ohlásilo, že novú štúdiu verejnosti čoskoro predstaví. Hoci konečné slovo má mať ministerstvo kultúry, štúdiu magistrát zatiaľ zaslal len zástupcom divadla. V spodnej časti Dunajskej ulice pribudli nové lavičky aj nadrozmerné kvetináče, ktorých dizajn vychádza z dielne Metropolitného inštitútu Bratislava. Na základe obchodnej verejnej súťaže zakúpil magistrát 25 kusov kvetináčov, vrátane vnútorných vyberateľných vakov, dovozu, vyloženia a dokumentácie za viac ako 65 600 €. Starosta Jaroviec Jozef Uhler po 13 rokoch končí na vlastnú žiadosť ako predseda Mestskej dopravnej komisie. Verejnej i statickej doprave sa venoval od roku 2011 a ako jediný predseda komisie si svoje povinnosti plnil počas vedenia troch primátorov. Jozef Uhler sa chce podľa vlastných slov naplno venovať funkcii starostu. Po prevalení sa kauzy ohľadne vydávania sa v e-mailovej komunikácii za vicestarostku sa petržalský poslanec Jakub Kuruc vzdal mandátu miestneho poslanca aj členstva v dozorných radách mestských podnikov a v politickej strane Tým Bratislava. Najnovšie sa vzdal aj mandátu v mestskom zastupiteľstve. Jeho náhradničkou bude aktivistka Elena Petoprstá. Dopravný podnik Bratislava informuje, že dopravné obmedzenia na Jantárovej ceste v Petržalke budú trvať do konca júna a do tohto termínu budú viaceré linky MHD aj naďalej premávať po obchádzkovej trase. Zmeny v doprave súvisiace s výstavbou druhej etapy električkovej trate mali pôvodne trvať do konca novembra minulého roku a boli niekoľkokrát predlžované. Mestská časť Rača preveruje možnosti zabezpečenia vysokokvalitných dronov na boj s čiernymi skládkami. Na projekte chce spolupracovať s miestnymi hasičmi a drony využívať aj na monitorovanie čiernych stavieb, dopravných tokov, ale aj na pomoc pri požiaroch či pri hľadaní nezvestných osôb.